aké sú dôsledky toho prasknutia tej bubliny? Myslím, že sú všeobecne známe, tu je len nejaký taký zoznam. Najmä sú to tie problémy na tom finančnom trhu, keďže tie jednotlivé banky držia tie cenné papiere kryté hypotékami. By som možno ešte sa chvíľku povenoval tomu, je tam jeden dôležitý krok, ktorý sa dial, a to sa volá tá sekuritizácia. Treba si to predstaviť tak, že zoberete si tie individuálne hypotéky, teda nejaká inštitúcia ich zobere, tak ich zagreguje, dá na ňu pečiatku buď nejaké štátne agentúry, ktorá za to garantuje, alebo ratingové spoločnosti, urobí z toho cenné papiere, ktoré následne predáva investorom po celom svete. Aké to má výhody? Výhody to má také, že vďaka tej sekuritizácii vy otvoríte o mnoho väčšie možnosti pre použitie úspor za účelom investícií na americkom trhu nehnuteľnosti na jednej strane. Na tej druhej strane tým investorom po celom svete predstavíte nový finančný nástroj, ktorý im garantuje aké také bezpečné úroky v prostredí, keď boli naozaj nízke úrokové miery a keď získať ten výnos bolo pomerne ťažké. Práve tá sekuritizácia je dôvodom, prečo napríklad čínsku vládu trápi to, čo sa deje na trhu nehnuteľnosti v Amerike. Ako predtým, než existovala takáto sekuritizácia, tak väčšinou vy ste na tej hypotéke dlžili ľuďom, ktorí bývali okolo vás. Dlžili ste miestnej banke, ktorá si požičala zase od ľudí, požičala vám vklady ľudí, ktorí bývali s vami. V súčasnosti to už tak nie je, keďže vy, ako staviteľ domu New Orleans, si vlastne požičiavate od všetkých ľudí po celom svete, môže to byť čínska vláda, môže to byť nejaké české mesto. Aby som to niekam posunul, tak to sú tie následky. Samozrejme, vďaka tomu poklesu tej spotreby a tomu, že Joe musí šetriť, tak má to neblahé následky na rast ekonomiky. Najprv to bola americká, v súčasnosti tie straty tým, že sú rozšírené po celom svete, tak je to aj európska ekonomika, spomíname v recesii, Veľká Británia, Španielsko pravdepodobne, Francúzsko pravdepodobne v recesii, Nemecko nerastlo posledných 4 rokov, poprosím ďalej. Následky sú aj už tie spomenuté záchrany rôznych súkromných spoločností alebo polosúkromných spoločností, záchrany tých investičných bank, niektoré skrachovali, niektoré boli zachránené, prosím ďalej. A teraz by som ponúkol taký prehľad tých príčin, ktoré podľa môjho názoru viedli k týmto problémom. Ono ich je viacero, niektoré z nich ja považujem za irelevantné, niektoré sú relevantné a na konci poviem tie dve hlavné, prosím ďalej. Medzi tie irelevantné by som zaradil príčiny ako chamtivosť alebo predátorské požičiavanie. Čo je to predátorské požičiavanie? To znamená, že tie banky boli moc agresívne v tom požičiavaní tých peniazí, že posielajú vám tie letáky a každému pchali tie peniaze do ruky. Potom zase chamtivosť na druhej strane, teda podvody a zamlčenia dlžníkov, že zase ľudia boli príliš chamtiví, že dlžníci neinformovali presne o svojich príjmoch, neinformovali o tom, že nebudú schopní splácať tieto záväzky. Ono tie dôvody naozaj, ja to nepovažujem za príčiny, ale skôr za symptómy. Naozaj sa to dialo, avšak to nebolo to, čo to rozbehlo celé tie problémy. Ono sa treba spýtať, že a prečo sa to nedialo predtým a prečo sa to nedieje to isté v iných oblastiach, napríklad v oblasti leasingu. Zároveň ten ďalší dôvod, ktorý sa často spomína, ktorý je podľa môjho názoru irelevantný, je, že zlyhal kapitalizmus. Že vlastne tie voľné trhy ukázali, že nie sú schopné fungovať nejak štandardne, že vlastne to je obrovská chyba kapitalizmu. Tu by som len spomenul to isté, čo spomenul pán Miklo, že ten, kto povie, že na finančnom trhu zlyhal kapitalizmus, nepozná finančný trh. Na finančnom trhu máte jednu monopolnú centrálnu banku, ktorá je zodpovedná za emisiu peniazy na danom finančnom trhu. Zároveň tá monopolná centrálna banka vo veľkej miere reguluje to, čo sa deje na tom finančnom trhu, reguluje tú kapitálovú primeranosť. Čiže je tam obrovské množstvo regulácie a finančný trh patrí medzi najregulovanejšie odvetvia ekonomiky, čiže nie je najkapitalistickejšie. Poprosím ďalej. Teraz sa už dostávame k tým relevantnejším. Čiže to sú dôvody, ktoré naozaj uznávam ako dôvody, ktoré prispeli k tomu, že ten problém je taký veľký a taký rozšírený. Už sú tu tie spomínané ratingové agentúry. Tie v tomto období viac menej zlyhali. Prečo? Oni práve stáli na tom pomedzi medzi tým individuálnym dlžníkom a tým svetovým investorom a oni svojimi pečiatkami vlastne garantovali, že tie záväzky sú bezpečné, že budú splácané, že tí ľudia, ktorí držia na tých hypotékach, sú schopní splácať tie hypotéky.
A vo veľa prípadoch dávali investičný rating na cenné papiere, ktoré určite nemali dostať ten investičný rating. Poprosím ďalej. Ďalším dôvodom je finančná páka. Kto nevie, čo je to finančná páka? Všetci vedia, nemusím to vysvetľovať. Je to vlastne miera účinku vašich peňazí. Čím je väčšia finančná páka, tým menej vašich peňazí potrebujete na to, aby ste si kúpili nejaké aktívum. Táto finančná páka, čím je vyššia, tak tým väčšie zisky môžete mať na menej svojich peňazí, ale zároveň aj väčšie straty. Práve finančná páka spôsobila, že len 30% pokles na trhu nehnuteľností v Amerike zlikvidoval niektoré finančné inštitúcie. Tento graf zobrazuje finančnú páku, aká je využívaná u európskych bank. V porovnaní s americkými bankami je to často viac, preto myslím si, že tento graf napríklad vyvrácia mýtus o tom, že európske banky sú konzervatívnejšie, to lepšie regulované. Poprosím ďalej. Ďalším relevantným dôvodom je práve tá spomínaná sekuritizácia, práve to odčlenenie, to, že ten, kto vám poskytuje tú hypotéku, ten, ktorý by sa mal starať o to, aby vy ste neklamali v tom formulári, že ten, ktorý by mal vyberať tých dlžníkov, ktorí budú schopní splácať tú hypotéku, nakoniec nie je tým istým človekom, ktorý ju bude držať v budúcnosti, a preto nie je tým istým človekom, ktorý bude niesť stratu to vyplývajúce zo svojho chybného rozhodnutia. A práve odčlenenie týchto dvoch agentov zapričinilo to, že sa zjemnili tie štandardy požičiavania, že im už nezáležalo až tak veľmi na tom, že komu sa požičiava. Ten graf len ilustruje to, ako sa vyvíjal objem tých sekuritizovaných cenných papierov v obehu. Poprosím ďalej. Ďalším relevantným dôvodom je zlyhanie risk managementu. To je tá chyba, čo sa deje v kapitalizme, ako naozaj sa môže v niektorých odvetviach v niektorom čase objaviť podnikateľský model, ktorý nefunguje, alebo podnikateľský model, ktorý nemôže fungovať dlhodobo. To je podľa mňa aj pôsobenie niektorých risk manažerov, napriek tomu, že tie modely boli sofistikované, vyzerali veľmi komplexne, mali jednu jednoduchú chybu, nepočítali so systematickým rizikom. Čiže nepočítali s tým, že všetky domy naraz môžu raz padať. Boli kalibrované na cenách nehnuteľnosti za posledných 20 rokov, kedy nedochádzalo k takýmto extrémnym situáciám. Ďalším často spomínaným dôvodom je zlý corporate governance. Znamená to, že záujmy majiteľov sa začali rozchádzať do záujmy manažerov, ktorí pracovali v tých firmách. Jedná sa najmä o tie investičné banky, ktoré celú túto schému zostavili a na druhej strane na nej zarábali. Znamená to, že tí manažeri boli zameraní na krátkodobé zisky a ignorovali vlastne rizika vyplývajúce z ich činností pre majiteľov tých firm. Poprosím ďalej. Teraz sa dostávame k tým, podľa mňa, dvom hlavným príčinám. Tá prvá hlavná príčina je práve tá regulácia na trhu nehnuteľností zo strany štátu. Ako pán Mikol už spomínal, americká vláda mala viacero kanálov, akými sa snažila zvýšiť mieru počtu Američanov, ktorí vlastnili svoje nehnuteľnosti. Ako to robili? Robili to rôznymi zákonmi, ale podľa mňa najefektívnejšie z ich strany boli práve tie dve pološtátne agentúry Fannie Mae a Freddie Mac, ktoré boli založené americkým kongresom, následne boli síce sprivatizované, ale napriek tomu boli pomerne intenzívne regulované. A čo robili tieto štátne agentúry? Oni boli práve tým medzičlánkom medzi tými individuálnymi hypotékami a tými svetovými investormi a zároveň tak veľmi dôležitým medzičlánkom, keďže oni dávali na tie jednotlivé cenné papiere pečiatku, že garantujú to, že tie cenné papiere, na tých cenných papieroch bude splácaná istina na úrok. A práve táto garancia vyvolala zdanie, že tieto cenné papiere sú bezpečnejšie ako realite boli, preto sa do nich investovalo viac peňazí, preto sa na americký trh nehnuteľnosti dostalo viac peňazí ako tam papierov, preto vznikla celá tá bublina. Aby som ilustroval mieru ich vplyvu, až 80% toho trhu hypotekárnych cenných papierov garantovali práve tieto dve veľké inštitúcie. V súčasnosti sú tie inštitúcie opäť štátne, keďže začali mať problémy, ako padali ceny nehnuteľností, museli veľa vyplácať na tých svojich garanciách, ktorých položilo na kolena, americká vláda ich musela vlastne znárodniť a stále aj v budúcnosti budú predstavovať obrovský záväzok voči zahraničným investorom, ktoré bude musieť hradiť americká vláda práve na týchto garanciách. Poprosím ďalej. O týchto rizikách sa vedelo dopredu. Napriek tomu, že niektorí ľudia tvrdia, že to prišlo úplne nečakane, už napríklad v roku 2003 americký kandidát na prezidenta, neúspešný kandidát na prezidenta Ron Paul mal v kongrese príhovor, v ktorom varoval, že práve tieto dve štátne agentúry deformujú ten trh